Šimonko, pozri, no úplne všetko sa mi. Všetko sa mi zhoršilo. Cholesterol, červené krvinky, doštičky, hepatálky, cukor, všetko. Pre Boha, veď vy máte zlomenú nohu? Nohu? Ako ste sa mohli prísť po vlastných? Áno, nohu, tu je noha, pozrite sa, zlomená. Vraj vám ju drôtovali dokonca. Áno, veď, ale to je staré zranenie toto. Staré? Áno, staré toto. Jezus, a čo má tvoje staré zranenie spoločné s neschopnosťou spolupracovať? Hm? No, že tie droty v tej nohe sa mi ozývajú. A ozývajú sa mi aj iné staré zranenia. Ja nemôžem v noci spávať. Viete čo, ani ja nemôžem v noci spávať. Ale to mi nebráni vykonávať si svoju prácu. No, ale pani policajtka, pozrite sa. Toto je moje EKG. Vaše EKG. No a? Toto je arytmia ako Brno. Lekár mi nariadil kľudový režim a dal mi aj tabletky. A čo to znamená? No, že ak budem dlhodobo pracovať v takomto strese, tak infarkt mám istý. Dlhodobo? Dlhodobo. Prosím vás, ako dlho ste vy informátor? Dva dni. No ale to je 48 hodín. A každá hodina má 60 minút. Takže 48 krát 60 a každá minúta má 60 sekúnd. Takže 48 krát 60 krát 60, tak to je... A každá sekunda v tomto strese, to je pre mňa istá smrť. To povedal doktor.